Ahojte, hľadáte trojizbový byt? Máte dve možnosti. Kúpiť si pôvodný stav, zrekonštruovať ho a bývate tak o 3 mesiace, alebo si nájdete kompletne zrekonštruovaný byt a môžete sa nasťahovať i hneď. Nech sa páči, poďte sa na takýto jeden pozrieť. Byt má 74 metrov štvorcových, nachádza sa na ideálnom 5. poschodí, je kompletne zrekonštruovaný, má plastové okná, v obývačke nádherné francúzske okno po celej stene, krásnu bielu linku s kvalitnými vstavanými spotrebičmi, rekonštruovanú kúpeľňu, v izbách sú vstavané skrine, v celom byte sú menené elektrické rozvody, rekonštruované podlahy, má nové stierky, na chodbe benátsky štuk. Byt je fantasticky situovaný. V okolí sa nachádza materská škola, základná škola, detské ihrisko, poliklinika ProCare, množstvo reštaurácií, cyklistický chodník. Pešo sa dostanete do nákupných centier, a to do Maxu aj Eperie. Ak vás tento elegantne zrekonštruovaný byt zaujal, tak ako aj mňa, neváhajte ma kontaktovať. Moje meno je Viera Mihaľová a zastupujem realitnú kanceláriu Kasovia Realitas.